Poznáš ten pocit, keď niekoho poznáš chvíľu, ale zdá sa ti, ako keby si ho poznala celý život? Poznám. Tak to ja zažívam pri tebe. Ja som asi prvýkrát zamilovaná. Vyčacinka volá? Kam pôjdete vy dve hrdličky? Do kinečka za romantikou? Čo vlastne Maťa robí? Ja som taký rád, keď stratené auta nachádzajú svojich majiteľov. Ja to nerobím kvôli tebe. Ja to robím kvôli nám. Spamätaj sa, nehraj to teraz na city. Asi by sme sa mali na to čím skôr vyjebať. Nebuď paranoidný. Ne, fakt tam niekto je. Už toho bolo dosť, chápeš? Čo to hovoríš? Čo ti jebe? Tam bola, všetko som videl. No prečo ty sa vyjebeš na kamaráta, ktorého poznáš celý život, kvôli nejakej kurve, ktorú poznáš mesiac? Polícia! Ja nebudem celý život utekať pred svojimi problémami. Nevyhla sme ho pustiť. Nikdy. A potom, že Slováci nemajú hlava.